Takže máme tu rôzne plastové výplne, ktoré sa používajú na zatenenie plotov. Je to PVC výplň plastová, čiže trvácna. Nemusíte sa báť, že ho treba ošetrovať alebo nejakým spôsobom po rokoch sa znehodnotí. Na výber v ponuke máme rôzne farby, od tmavozelenej cez imitáciu dreva až po najľúbenejšiu farbu antracit. Takisto na rôzne formáty plotov máme rôzne výšky. Je to od 103 cm, toto je až po 2 metre, čiže vieme jednotlivé kusy PVC lamiel dodať podľa potreby. Tieto PVC lamely môžete aj strihať, čiže nie je problém, keď niekto má plot z nejakej špecifickej výšky, ho zostrihnúť, je to úplne bez problémov. Na výber máme dve rôzne variácie šírky, či je to 44 mm, ideálne pre ploty o šírke 45 mm, alebo teda šírku 49 mm, ktorá je vhodná na šírku oka plotu 50 mm. Ako môžete vidieť tu, toto je šírka oka, je dôležité si zmerať tento údaj. Ako vravím, najbežnejšie formáty sú 44 mm alebo teda 49 mm. Potom už je nutné si len zmerať výšku samotného plotu. Ako som už spomínal, je to od 103 cm po 203 cm. To sú štandardné výšky plotových dielcov. Takže jedno balenie obsahuje PVC lamely, ktorých si samozrejme variabilná dĺžka vzhľadom na šírku, ale je to jedno balenie určené na šírku plota 2,5 metra. Obsahuje PVC lamely, ako sme si povedali, obsahuje tieto lišty, ktoré sa inštalujú sem a slúžia na to, aby teda zabránili pohybu pri vetre a tak ďalej, aby boli lamely pevne uložené a nehýbali sa. Takisto balenie obsahuje hornú zakončovaciu lištu, ktorá sa inštaluje na vrch. Takýmto spôsobom a v balení ešte môžete nájsť takéto malé zakončovacie krytky, ktoré sú určené na inštaláciu na spodok plotu, aby teda držali PVC lamelu. Takže v spodnej časti si zastokneme takúto zatvakávaciu lištu, aby teda pevne uchopila danú PVC lištu a teda pôsobila proti pnutiu a zafixovala PVC lamelu pevne a pružne.